Malá Fatra je známa svojou prekrásnou hrebeňovkou či majestátnym rozsudcom. Nemenej zaujímavé sú však aj jej doliny. Jednou z nich je Šútovská, ktorej záver zdobí vodopád. Z diaľky vyzerá ako veľký závoj zachytený na stromoch, patriaci lesnej víle, ktorá ho stratila pri tanci. Keď podídeme bližšie, uvidíme, že je to však obrovský prúd vody rútiaci sa s húkotom zo skaly. Tento vodopád s výškou 38 metrov patrí medzi najväčšie na Slovensku. Vodou ho hojne zásobujú Mojžišové pramene, pripomínajúce zrejme biblický príbeh, keď Mojžiš udrel palicou do skaly a z nej vytriskla voda. Množstvo prameňov vytekajúcich priamo zo skál tu na krátkom úseku vytvorí až 3 metre široký potok napájajúci Šútovský vodopád. Ten potom po celý rok vytvára úchvatné prírodné divadlo, priťahujúce množstvo ľudí. Iskrivo čistá voda priam láka vykúpať sa, je však na to príliš studená, a to aj uprostred leta. Zostáva teda len posedieť si a obdivovať tento skvost prírodného bohatstva. Hojná návštevnosť svedčí o tom, že prístup k tomuto vodopádu je pomerne ľahký po asi 4 km dlhej lesnej ceste. Cestou môžeme obdivovať ďalšie bystriny a kaskády, niektoré však boli vytvorené umelo. Na konci doliny stojí za povšimnutie jazero vzniknuté zatopením lomu. V lete je cieľom mnohých kúpajúcich sa, i keď je to tu zakázané. O tom, že zakázané ovocie chutí najlepšie, sa môžeme presvedčiť v horúcich dňoch.